Tak na tom videu si ukážeme, jak môžeme skopírovať súbor vo zložke MIDI diskami za pomoci príkazového riadku. Tak zapneme si príkazový riadok cez príkaz command, tak jak sme si minule ukázali. Spustíme jak správca. Tak. Kvôli nám stane upadne systém i nemôžeme sa prihlásiť do svojho profilu, tak jediné riešenie je odnést do servisu alebo vložiť inštalačné USB alebo DVD od systému Windows a nabudovať a prihlásiť sa alebo spustiť príkazový riadok. Keď spustíme príkazový riadok našho profilu, tak C je disk, ktorý je to hlavný disk počítaču, kde máme systém. Ale keď sa prihlásime cez butovacie USB alebo DVD, tak to nemusí byť. Jak to zistíme? Na to je príkaz diskpart, ktorýkoľvek zapneme i napíšeme list volume, tak nám ukáže najväčší disk, ktorý máme DS130, je disk C, bo spúšťame to z samotného disku. A máme tu i ďalší disk. A my chceme skopírovať zložku mapy.sk na disk D. Takže z disku C na disk D. Jak to zrobiť? Vyjdeme z toho príkazu diskpart i teper znova sa dostaneme na plochu cez príkaz dir i napíšeme user, dáme cd users, vlastný profil, pracovná plocha, enter, dir, tak. A sme na pracovnej plochy i chceme skopírovať tú zložku direktory, čiže zložka mapy.sk na disk D. Tak prepneme sa na disk D. Prepínať sa tak, že napíšeme písmeno disku, napíšeme dvojbodku a dáme enter. A vytvoríme si tam novú zložku i nazveme ji MD, to značiť make directory, otvor zložku a dáme ji názov tej zložky prenes. OK. Dáme dir i zložka je tu prenes. Takže vrhneme sa do disku C a použijeme príkaz xcopy. Xcopy môžeme naперед si ukázať, jaké mať možnosti. Vidíme, že tých možností je mnoho. Takže ukazuje nám tu source, destination, čiže špecifikuje súbor, ktorý chceme kopírovať. Destination specifies the location, že ukazuje nám, kde to chceme vložiť. Môžeme kopírovať
súbory, ktoré boli napríklad zmenené podľa dátumu. Dôležité je pro nás to bočný príkaz S. Kopíruje zložky a pід zložky, okrім порожніх, pretože tam kde máme takú porожnú zložku, to nám neskopíruje. Na to musíme prv poukázať druhý príkaz, a to je E, bo empty. Kopíruje zložky, alebo pід zložky, wrachowano i porожніх. Dobre, takže potom nám stačí, použijeme príkaz xcopy i chceme skopírovať zložku mapy SK. OK. A D chceme skopírovať, čiže na disk D a dnes. OK. Ale chceme je skopírovať aj so zložkou, čiže napíšem ešte raz mapy SK a zadáme dva príkazy, čiže keď tam máme porожnю zložku, tak je nám skopíruje a takisto keď tam máme nejakú zložku D, ešte je zložkou umiestnená v tej zložke mapy SK. A máme zadaný príkaz na kopírovania. A keď sme dobre zapísali, a vidíme, že tu máme chybičku, že musíme opraviť tak. Musí byť každá jedna bukva presne napísaná. Čiže users, profil, desktop, xcopy, mapy SK, D, preniesť mapy XK, enter. Tak. Tu sa nás uprosilo, či chceme kopírovať súbor alebo zložky, čiže dáme directory a už nám to kopíruje. Tak. I prepneme sa do disku D. I posmotríme sa na zložku prenes. Dáme dir a vidíme, že je skopírovaná. Môžeme overiť si, dáme cd, mapy SK, OK. Chyba. Tak. Dir. A vidíme, že máme tu jeden nový prečínok, ktorý nám takisto skopírovalo práve kvôli tomu, že sme zadali tam tie bočné príkazy E a S. Takže takým spôsobom môžeme si skopírovať tú zložku. A keď nám nejaký súbor netreba, alebo zložku, tak môžeme ji aj vymazať. Ukážeme si to, jak môžeme aj vymazať zložku. Tak ideme na cd, na základný disk, dáme rd, to značiť odstraň zložku, remove directory, a napíšeme názov zložky ns a dáme odstraň všetko zložky. Takže ešte sa nás pro istotu oprosilo, si to spravdu chceme zrobiť. Dáme enter a zložka je vymazaná. Môžeme si skontrolovať, že tu zložka už nie je. Takže takým spôsobom funguje kopírovanie aj mimo toho grafického interfejsu cez príkazový riadok.